Tento webinár my ho nahrávame, čiže čokoľvek sa vám bude zdať, že je zaujímavé alebo že by ste si chceli neskôr pozrieť alebo to prípadne ukázať kolegom, kolegyňam, tak sa nemusíte obávať, lebo, lebo na, nahrad, na tej nahrávke to bude. Takisto vám poskytneme prezentáciu a čokoľvek sa budete chcieť opýtať, tak môžete to urobiť cez slajdo kód udalosti život a môžeme ísť ďalej. Predstavím nás troch, čo dnes vás vlastne budeme týmto webinárom sprevádzať. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Basta Digital je výkonnostná marketingová agentúra. Na tomto webinári sú takmer, nechcem páči výlučne, ale väčšina ľudí, ktorí tu sú, tak sú z a niektoré poisťovne nás poznajú, pretože sme pre nich buď pracovali alebo pracujeme. A okrem toho som Google Certified Trainer so špecializáciou Google Business Profile. A keby ste sa chceli so mnou prepojiť, tak na LinkedIn alebo na Twittery. No a ešte predstavím dve moje kolegyne konzultantky. Prvá z nich je Silvia Balečíková, ktorá prejde niektoré časti tohto webinára a ich sa podelala na ich príprave. A druhá je Katka Duníková, ktorá takisto vám bude hovoriť veľmi múdre veci, ktoré ja potom budem sumarizovať. A poďme sa pozrieť na ďalší slajd. No a krátko ešte o Basta Digital. Basta Digital je, ako som hovoril, výkonnostná marketingová agentúra. A riešime najmä tie digitálne veci, čiže tie, čo sa týkajú digitálneho marketingu a vidíte ich proste najmä na internete. A tu sú tie zopár veci, ktoré nás tak trochu charakterizujú. A sme členská agentúra ADMI. ADMA združuje tie najväčšie a najprestižnejšie agentúry. Marketingové agentúry a reklamné agentúry na slovenskom trhu. Máme aj nejaké medzinárodné presahy vďaka nášmu členstvu CE Digital Alliance. Prosím ešte to vrať naspäť. Sme aj Google partner a napravo vidíte niekoľko tých najrozpoznateľnejších klientov, takých čo by ste mohli poznať, pre ktorých sme pracovali a väčšinu z nich aj pracujeme a zase hore môžete vidieť niekoľko ocenení, ktoré sme získali v poslednom čase. No a na ďalšom slajde uvidíte. A niekoľko klientov, ktorí sú špecificky z tej oblasti financií, to znamená tam, kde my radíme aj poisťovne, a pre ktorých sme pracovali v posledných dvoch rokoch. A z tých, čo sú naozaj poisťovne, tak môžem vypichnúť Unika alebo Medlife alebo zdravotná poistená dvora alebo Allianz, ale máme veľa skúseností aj z iných by som povedal, že príbuzných značiek, alebo značiek možno, že podobnej veľkosti, ako sú tie najväčšie poisťovne. Takže budeme vo veľa situáciách v tomto webinári ukazovať aj to, že ako vlastne k tým veciam, o ktorých budeme hovoriť, pristupujeme my, aby ste mali taký ucelenejší pohľad. No a poďme sa pozrieť, že čo dneska vlastne odznieje na tomto webinári. A toto môžeme preskočiť, keďže to prezentuješ ty, tak to nám takto nepôjde, ale otázky si na konci vlastne prejdeme celý ten webinár trvá uh, menej ako hodinu. Nemali by sme tu byť dlhšie ako do, do tretej. A, a pozrieme sa na niekoľko veci, ktoré so životným poistením súvisia, respektíve ktoré uh, sa dajú analyzovať aj v tom digitálnom svete sa čo dá analyzovať a ku akým datám máme prístup. Ale to, čo si prejdeme ako prvé, bude ako vyzerá dopyt po životom, v životnom poistení. To znamená, že ako ľudia, ktorí o životné poistenie majú záujem, tak ako ho, ten záujem ho vidno v digitálnom svete, čo tí ľudia vyhľadávajú, aké pritom používajú slova, aké kombinácie, vieme to aj kvantifikovať, čiže čoho najviac. No a potom sa pozrieme na to, že, čo vlastne vidia, čiže keď niečo vyhľadávajú, takže aké výsledky im na Google vlastne poskytne, ktoré poisťovne sú tam najviditeľnejšie, ktoré naopak tam majú ešte čo dobiehať. Takisto sa pozrieme na to, aké... Reklamy poisťovne uh, ukazujú potenciálnym poistencom, ktorí hľadajú životné poistenie, ako veľmi si na da tom dajú záležať, ako veľmi um, uh, idú možno do detajlov, aké najčastejšie komunikujú benefity. No a, a potom sa pozrieme aj na to, ako sa ten dopyt po životnom poistení dá zvyšovať, pretože uh, niektorí ľudia uh, to životné poistenie nehľadajú, pretože im to buď nenapadlo, alebo skrátka uh, možno, že ešte nedošli do tej životnej situácie, kedy by ho potrebovali ako napríklad môže byť narodenie dieťaťa a my si ukážeme, ako jednotlivé poistenie vlastne pristupujú k tomu, uh, k týmto uh, veciam, ako a kde je ten priestor, ten dopyt po životnom poistení zvyšovať aj u ľudí, ktorí aktívne, oni neprejavujú záujem, ale splňajú rôzne charakteristiky, ktoré vy určite poznáte lepšie ako my, kde vlastne ten človek je akože zrelý v vozovkách na to životné poistenie. No a napokon sa pozrieme na to, ako už keď niekoho dostanete na tú web stránku, ako uh, mu, ako a aké prekážky sú mu na tých web stránkach poistení kladené, ktoré by sa dali možno, odbúrať, aby ste tých ľudí, ktorých kontakt vám pristane na stole a môžete ich v úvodzovkách zobchodovať alebo poistiť, tak sa pozrieme vlastne na to, a, a, aký je tam pri tých poisťovniach stav a čo sa všetko dá tam vytuniť. Takže o, odo mňa, a, ak sa nemýlim, a, myslím si, že som svoju časť celú prešiel na, tento, na túto chvíľu všetko a odozdávam slovo mojej kolegyni Silvii, ktorá vám povie viac o tom dopite po životnom poistení. Ďakujem. Tak pozrieme sa na ten úvod. My vždy, väčšinou, keď začíname pracovať pre nejakého klienta alebo venujeme sa nejakej téme, pozeráme sa na to, aký je dopyt, čo pod tým dopytom myslíme, je to, akým nejakým spôsobom sa môžu vyhľadávať alebo dopytovať teda rôzne produkty alebo služby. Pod tými produktami myslíme my dnes konkrétne pardon, mi to trocha zamrzlo. Pod tými dopytami myslíme, alebo produktami myslíme konkrétne produkty životný, životného poistenia, poistenia rôznych poisťovní. Teraz vidíme len pre zaujímavosť, nie je to dátovo založené, ale pre zaujímavosť WordCloud všetkých názvov produktov životného poistenia, ktoré vy ako poisťovne Ponúkam, ponúkate, uh, tie názvy sú veľmi uh, rôznorodé a pre ľudí môže byť aj celkom obťažné miestami uh, si zapamätať uh, tieto rôzne názvy produktov. Uh, vidno to aj teda v dátach. Prepačte len mi. <laughs> okay. uh, vidno to aj v dátach. My sme sa pozerali teda na uh, rôzne vyhľadávania. Máme ich tu rozdelené na grafe na tri základné. Prvé sú všeobecné vyhľadávania. Čo si pod tým môžeme predstaviť? Je to napríklad investičné životné poistenie, čiže bez nejakého ďalšieho prívlastku uh, značky alebo nejakého konkrétneho produktu uh, poistenia. Uh, druhou kategóriou je teda životné poistenie plus uh, názov poistenia, uh, poistovne, čiže nejaká značka, čiže v tomto prípade môže ísť napríklad o životné poistenie generály a uh, teda ten tretí posledný pohľad je na vyhľadávania týkajúce sa konkrétnych už produktov toho poistenia, čiže napríklad životné poistenie, konkrétne farbička. Čo si z tohto môžeme odniesť je to, že všeobecné vyhľadávania jednoznačne dominujú, čiže ľudia nevždy možno veľmi jednoducho si zapamätajú konkrétne produkty životného poistenia alebo možno nemajú vždy takú jednoznačnú preferenciu nejakej konkrétnej uh, poisťovne. Čiže preto je veľmi dôležité z nášho pohľadu prezerať, uh, ako sa komu darí, keď niekto vyhľadáva nejaké všeobecné uh, názvy alebo pomenovania rôznych... Uh, rôznych podkategórií životného poistenia. Tu vidíme rôzne prívlastky, ktoré k tomu môžu byť pripojené nie vždy len teda životnému poisteniu, ale máme tu aj úrazové, ktoré pravdepodobne úplne oficiálne nespada do kategórie životného poistenia, ale častokrát sa uvádza spolu s so ostatnými životnými poisteniami na weboch poisťovní. Čiže tuto je nejaký hĺbší pohľad toho, do akej hĺbky ľudia zvyknú ísť, že vyhľadávajú sa aj životné poistenia pre deti, vyhľadáva sa investičné, kapitálové životné poistenie, rizikové a tak ďalej. Čiže toto je základný prehľad a dáta, s ktorými my pracujeme. Pre nás ten základný, teda uh, tá informácia je, že celkový dopyt po životnom poistení a mesačne v priemere na Slovensku uh, sa pohybuje okolo 17 tisíc vyhľadávaní a mesačne, čo sa týka takých tých teda nebrandových výrazov. No a potom teda je dôležité, keď už vieme, ako ľudia vyhľadávajú to životné poistenie, tak samozrejme, čo nájdú. Vyhľadávame teda uh, najčastejšie na Google. Tu je ukážka toho, uh, čo sa tam môže vyskytovať. Teda toto je bežný, uh, bežná obrazovka toho, čo človek môže vidieť pri životnom poistení. Pri niektorých iných typoch vyhľadávaní tam vidíme niekedy aj rôzne iné typy výsledkov. Toto je taký ten veľmi základný podľa nášho názoru vzhľad tých výsledkov, čiže jednak sú tam nejaké reklamy vo vyhľadávaní, samozrejme sú tam nejaké organické výsledky uh, na tej hneď prvej strane, no a je tu aj Knowledge Graph alebo teda nejaký znalostný panel, ktorý hovorí trochu viac možno nejakej teórii o tom, čo je životné poistenie, čo nie je v tomto momente pre nás dôležité, ale my si teda teraz začneme prechádzať tie jednotlivé časti toho vyhľadávania, začneme konkrétne organickými výsledkami vo vyhľadávaní, čiže to sú uh, všetky tie pod úvodnými reklamami a nad uh, reklamami, ktoré sa nachádzajú na spodku, uh, na spodu stránky. Kto sa tam môže nachádzať? Čiže tie weby, uh, ktoré sú tam, sú rôzne. Google ich v tomto prípade vyhodnocuje tú relevanciu toho, koho tam môžeme nájsť sám. Nie je to úplne známe, ako, uh, ako sa to robí. Samozrejme, existuje veľa faktorov, ktoré to ovplyvňuje. Veľakrát uvidíme za chvíľku aj sumárne dáta, sú tam poisťovne, teda čomu sa, respektíve je to očakávateľné, bývajú tam aj porovnávače poistenia. V tomto prípade trocha menej často možno ako napríklad, keby sme brali do úvahy nejaké iné typy poistenia, než životné poistenie, čiže napríklad nejaké PZP poistenie, ale môžu tam byť ešte aj ďalšie typy webov, v tomto prípade tu vidíme konkrétne banku, čiže môžu tam sa nachádzať rôzne poistenie. Tu je sumár toho, kto z nášho pohľadu získava najviac ako keby tej viditeľnosti alebo potenciálne aj návštevnosti z týchto organických výsledkov, čiže z organického vyhľadávania na Google. poisťovne si berú CCA polovicu porovnávače poistenia približne štvrtinu, ale čo je zaujímavé, je možno ďalšia, alebo respektíve posledná štvrtina tých organických výsledkov, kde sa nachádzajú aj nejaké iné typy webov, sú tam sprostredkovateľia, ktorí väčšinou nefigurujú ako veľké spoločnosti. Sú tam banky, ktorých ktoré neberú nejaké veľmi zanedbateľné, hoci môže to tak vyzerať, ale nie je to podľa mňa zanedbateľné percento uh, tí, tej potenciálnej nejakej návštevnosti. A to kvôli tomu, že životné poistenie pre banky nie, nehrá určite prioritnú, prioritnú úlohu, tak ako nejaké iné hlavné produkty bank, alebo sú tam nejaké iné weby, pod ktorými si môžeme najčastejšie predstaviť nejaké obsahové portály. Čiže čo si z tohto odnášame je, že približne polovicu... Uh, nejakého odhadu nami spraveného možnej návštevnosti z týchto organických výsledkov si berú poisťovne, je tam určite priestor na navýšenie tej návštevnosti. Pozreli sme sa aj na to, kto optimalizuje web, čiže kto sa v našom slovníku venuje SEO alebo teda optimalizácii pre vyhľadávače a teda snaží sa v týchto organických výsledkoch dostať postupne čo najvyššie. Čiže vieme, kto tam je. To miesto, na ktorom sa nachádza, je pomerne dôležité, pretože v nejakom súhrne alebo z nejakého štandardného pohľadu platí, že čím vyššie sa web nachádza, tým je vyššia pravdepodobnosť, že ten človek, ktorý vyhľadáva na Google, sa na ten web aj dostane. Čiže čím vyššie sa web nachádza, tým vyšší má možno nejaký objem návštev, ale nemusí sa jednať samozrejme vo finále iba o návštevy, ale môže sa jednať aj o potenciálne nejaké lídy alebo dopity a vo finále samozrejme o zákazníkov, čiže hrá úlohu aj to, kde sa nachádzame čiže na tých prvých pozíciách objem návštev býva najvyšší, na dolných pozíciách štandardne býva samozrejme nižší. To rozloženie nie je určite lineárne, ako je to tu znázornené, ale dá sa nejakým spôsobom odhadnúť a s takýmito odhadnými my pracujeme. Čiže my sme sa pozreli na všetky rôzne vyhľadávania, ktoré sme ukazovali, ktorých teda tá suma spoločná bolo 17 tisíc vyhľadávaní mesačne. A ako si jednotlivé weby na tom stoja? No a výsledok vidíme na uh, tomto sláde, kde vidíme už uh, prvé porovnanie poisťovní, iba teda poisťovní, uh, a ich odhadovanú návštevnosť na jednotlivých, uh, teda na tie jednotlivé uh, výrazy spoločne. Čiže prvý je Allianz, Generali, MetLife, všetko sú to veľké veľké poisťovne, nie je to značne prekvapivé, možno je prekvapivé, že niektoré poisťovne, ktoré uh, sa zdá, že sa viac venujú vyslovene životnému poisteniu, tak tu až tak ne, nefigurujú, ale čo chceme ďalej ukázať, je to, aký existuje ešte ďalší uh, potenciál v zvýšení uh, návštevnosti a ten sme nejakým spôsobom odhadli opäť na základe toho ako sú jednotlivé tieto weby poisťovne úspešné v tých organických výsledkoch. Čiže vyplýva z toho, že každý web získava, alebo takmer každý web získava nejakú odhadovanú organickú návštevnosť, ale minimálne ešte raz takú by v teórii vedel získať s tým, čo aktuálne má, ak by teda v tých organických výsledkoch sa umiestňoval na vyšších uh, miestach, čiže čo si z tohto odnášame, je, že takmer každý web dokáže zdvojnásobiť svoju organickú návštevnosť, ktorú môže ďalej táviť uh, do nejakých dopitov alebo uh, lídov po životnom poistení. No a teda faktorov, ako zvyšiť organickú pozíciu, je viacero. A určite viete, že treba robiť určité zmeny na webe, technické parametre. Ďalej, ale teraz sa pozrieme na to, čo sa deje priamo vo vnútri webu, webu z pohľadu obsahu, čiže čo je tam napísané pre toho potenciálneho poistenca, ktorý príde na váš web a rozmýšľa o tom, že by uh, si dal uzatvoriť životné poistenie. Čiže uh, dal si do Google slovo životné poistenie a následne sa mu zobrazil uh, výsledky vo vyhľadávaní, ktoré nám aj teraz si sa ukázala a klikne si na niektorý z týchto výsledkov. Prvé tri organické výsledky sú práve tieto tri skríny, čo tu vidíte. Takže toto je ten prvý pohľad, ktorý používateľ uvidí, keď príde na vašu web stránku. Toto sme si ukázali tri ukážky poisťovní, akým spôsobom pracujú práve s touto úvodnou stránkou životného poistenia. Ako vidíte, práve poistenia Allianz má výrazne väčší alebo viac obsahu na tejto stránke životného poistenia. Nie je to nutnosť na to, aby si Google mohol povedať, že áno, toto je najlepšia stránka, preto ju ukážem na najvyššej pozícii, ale vie to veľmi značný pomoc, pretože aj ten používateľský zážitok je oveľa lepší, pokiaľ si tam nájde ten človek, všetky informácie, ktoré by ho mohli zaujímať v súvislosti so životným poistením. Potom sú teda ukážky ďalších poistení, ktoré už toho obsahu majú menej. Pozrieme sa, ako to vyzerá vo finále. Allianz to naozaj zobral veľmi širokospektrálne. Všetko, čo by vás mohlo zaujímať, si v podstate nájdete na tejto stránke. Čiže v prvom rade je vôbec otázka, že prečo uzatvoriť životné poistenie Následne prečo práve v Allianz, má tam vypísané produkty, jeho povedzme, že mierne porovnanie týchto produktov. Následne viete vyplniť formulár, na základe ktorého sa vám ozvu a môžete ďalej riešiť s nimi tento svoj dopyt. Investičné info, likvidácia udalostí a ďalšie nejaké následné kontakty. Ešte z nášho pohľadu, čo by bolo výborné, keby sa na tejto stránke nachádzala aj kalkulačka, kde by si mohol používateľ rovno aj vyklikať, koľko taká poistka môže stať. K tomu sa ešte dostaneme. Čo sa týka napríklad poistovne Generali, a nie je jediná, tento druh riešenia má aj iná poistovňa. Pokiaľ zadáte slovičko životné poistenie do Google, dostanete sa na stránku životného poistenia, kde je len zoznam produktov. Čo nemusí byť úplne používateľsky príjemné, pretože Človek ešte ani nevie, či chce poistenie, netuší, ktorý ten druh produktu by mohol byť pre neho. Vlastne ešte nemá žiadne informácie a už si má vyberať konkrétne poistenie. Všimli sme si, že napríklad Generali a ešte aj iná poistenie to tak má, že ten Podrobný obsah, produktu, obsah životného poistenia majú už na konkrétnom produkte. Napríklad v tomto prípade produkt Lavita uh, sa snažili uh, rovno dať ako reklamu do vyhľadávača Google a tam už keď kliknete, tak sa dostanete na všetky potrebné informácie, aké sú teda výhody poistenia, aké majú krytia, kontakty a tak ďalej. Čo je bolo by výborné, pokiaľ by to splňala už aj tá úvodná stránka životného poistenia, pokiaľ používateľ nejde práve cez reklamu, aby sa dostal organicky rovno k informáciám, ktoré považuje za dôležité. A potom si môžeme ukázať ešte jeden druh poistenia. Poisten, uh, stránky poistenia, stránky áno, pardon. A kde teda máte iba úplne základné informácie, ktoré vám takisto nič nepovedia. Dokonca už aj keď idete na tie konkrétne jednotlivé produkty, tak sa nedozviete všetky informácie, ktoré by ste možno práve v tom bode kontaktu potrebovali na to, aby ste sa rozhodli. Potom vám chceme ukázať niekoľko dobrých elementov, ktoré majú jednotlivé... Uh, z tieto spoločnosti napísané na svojej stránke. Napríklad Metlife veľmi dobre zvolil vysvetlilky k typom jednotlivých poistení, pretože uh, mnoho používateľov tomu vôbec nerozumie. Ešte keď ste iba v tej úvodnej fáze rozhodovania, či vôbec idete založiť nejakú životnú poistku, tak potrebujete vedieť, aké typy životných poistení existujú a následne, keď už pozeráte v danej spoločnosti, tak aké druhy produktov majú a ktorý by bol teda vhodný práve pre mňa. Generali má napríklad veľmi dobre spracované ukážky poistenia, čiže ja viem, že toto asi nebude úplne... Uh, Druh, uh, aktivity, ktorú by chceli robiť všetky uh, spoločnosti, pretože je to veľmi vágne, neviete to úplne prespresniť, pretože sa tie sumy môžu hýbať vo, vo veľkých rozdieloch a taktiež možno budú aj nejaké zdravotné vylúčenia konkrétnej osoby. Ale aj tak v tom úvodnom rozhodovaní je dobre, pokiaľ sa ten používateľ môže pozrieť, uh, ako to môže asi vyzerať. Samozrejme, v jeho prípade to môže byť trošku iné, ale minimálne... Určite ma zaujíma informácia, či budem platiť 5 eur alebo 100 eur. Ďalší dobrý zvolený element má Allianz, kde práve píše o tom, prečo uzatvoriť poistenie. Nie každá uh, spoločnosť to má takto napísané. A je to škoda, pretože naozaj v tom, v tom úvodno, úvodnej fáze treba dať je túto informáciu, že či vôbec sa do toho idem púšťať ja ako používateľ, či chcem byť poistencom životného poistenia. A čo také, e, s nám z toho vyplýva, je, že nie je jedno, aký obsah má vaša vstupná stránka, pretože práve tá môže rozhodnúť, či používateľ bude ďalej rozmýšľať nad tým, e, že by mohol s vami založiť nejakú zmluvu, alebo či sa ide pozrieť do konkurencie. Čiže si určite vylepšíte, možno presvedčíte viac ľudí. No a teraz do toho zase vstúpim ja, aby ste nemali len ženské hlasy v tomto webinári. No a ja chcem povedať pár slov o tom, ako to robíme v Basta Digital. Na začiatku som ukazoval uh, typy firiem, pre ktoré naša agentúra pracuje a teraz chcem ukázať aj um, čiastočne ukážku z toho, ako to napríklad vyzerá pri tom, uh, keď uh, klientovi jednak odhadujeme, uh, o koľko vieme zvýšiť organickú návštevnosť a druhak reportujeme, ako sa nám to darí a to presne vidíte, obidve tie veci vlastne vidíte na tomto grafe. Je to z reportu pre teda finančnú inštitúciu alebo v FAPS oblasti financií na relatívne veľkej vzorke kľúčových slov, čo je vyše 500, so sumárnou hľadanosťou v nízkych desiatkách tisíc mesačne. No a vidíme vlastne, že jednak vidíme ten reálny stav a teda potenciálnu a odhadovanú návštevnosť a podiel medzi nimi, čiže vidíme, že koľko tej návštevnosti ten klient reálne získava. K tomu, čo vravela Katka s tými landing stránkami, tak by som len doplnil, že cieľom každej poisťovne by malo byť vlastne mať tú stránku najlepšiu, akú vedia mať. To znamená, už len takéto jednoduché pohliadnutie sa medzi konkurenčnými poisťovňami nám ukázalo, že čo všeli, čo sa tam dá doplniť. Je jasné, že pridávať kalkulačky, to nie je také jednoduché, najmä pokiaľ vaša web stránka nie je riadená zo Slovenska v zmysle, že možno, že máte web, ktorý je riadený centrálne, napríklad možno pre celú Európu a vy si neviete úplne sami vymyslieť, že čo všetky, aké všetky funkcionality tam doplnite, ale niektoré veci ako kalkulačka môžu byť tým pádom drahé alebo ťažké zrealizovať, ale niektoré veci sa týkajú výlučne obsahu, to znamená, že, že všelijaké benefity alebo dôvody, tak tie by nemusel byť taký problém zapracovať a zabijete tým dve muchy jedno ráno, lebo jednak vám to pomôže zlepšiť pozície v organickom vyhľadávaní a druhak vám to pomôže aj zvýšiť vlastne priechodnosť také web stránky a presvedčivosť a mieru konverzie. Takže Môžeme pokračovať ďalej. Dobre, Presúvame sa do tretej časti a teraz sa ideme pozrieť na to, ako pristupujú jednotlivé weby alebo spoločnosti k reklamám vo vyhľadávaní. Čiže tie reklamy ukázali sme si štandardne, maximálne 4 sa ukazujú na úvod vyhľadávania, niekedy je možné, že sa ukážu aj po tých 10, maximálne 10 organických výsledkoch, čiže niekde dole alebo samozrejme potom na ďalších stranách. Čiže my sme sa pozreli na tieto. Reklamy dokopy sme zohnali, máme záznam približne 16 tisíc reklam pri konkrétnych vyhľadávaniach, ktoré sme ukazovali na začiatku a je to za obdobie 90 dní. Čiže ako sa delí tá platená viditeľnosť platená viditeľnosť medzi jednotlivými typmi webov alebo spoločnosti, tu už môžeme vidieť, na rozdiel od toho organického vyhľadávania, ako poisťovňam o moc viacej záleží možno na tej viditeľnosti, za ktorú sa dá teda priplatiť prostredníctvom tých reklám. Je to takmer až 80 V tom organickom vyhľadávaní to bola približne polovica a tu už momentálne idú do úzadia tie iné, iné typy webov toto isté z nášho pohľadu môžu poisťovne vo všeobecnosti teda dosiahnuť aj v tom organickom vyhľadávaní, čiže nie je vyslovene nutné robiť to len platenie, ale samozrejme sú to rôzne zdroje tej návštevnosti, je dobre ich spoločne doplňať. Teda poďme sa pozrieť, kto konkrétne a ktoré weby sa v tých reklamách nachádzajú najčastejšie. vidíme na grafe, prvých niekoľko uh, webov alebo typov webov farby rozlišujú teda podobne ako pri, tom, pri tých kolačových grafov typ toho webu, čiže prvé štyri miesta sú to veľké uh, poisťovne, uh, potom dokonca sprostredkovateľ, žltá farba, červené farby sú to porovnávače alebo teda ešte uh, menej rozlišiteľná alebo tyrkysová farba uh, pre banku. Čiže čo z tohto si môžeme odniesť, uh, ak je niekto sa nachádza možno na druhej strane, uh, alebo na, respektíve na tej pravej strane grafu, alebo sa tu nenachádza uh, vôbec, nemusí to byť až také náročné dostať sa medzi tie reklamami, pretože de facto uh, to, komu na tom najviac záleží, sú tieto štyri poisťovne, ktoré najviac v pôvodokách tlačia teda na pilu, ale tá konkurencia tam nie je až uh, taká široká, čo sa týka teda nejakej možno kvantity alebo intenzity uh, tých reklam. Čiže toto je taký celkový uh, prehľad. My sme sa pozerali aj uh, trocha m, na to, či sú tie reklamy relevantné, čo to znamená. Čiže keď niekto do Google napíše napríklad detské životné poistenie, uh, čo je teda myslím môj prvý príklad, aké reklamy teda uvidí. Keby sme si ich čítali alebo prezerali veľmi podrobne, zistíme, že sú to uh, reklamy, ktoré sú štandardné na životné poistenie. Okrem teda malého, uh, malej časti textu pri uh, Finexpert.sk, ktorý sa vyslovene zameriava na detské poistenie, čiže z nášho pohľadu nie sú reklamy uh, relevantné uh, alebo prispôsobené tým vyhľadávaniam, čo je veľká škoda, je to základná, uh, môže a nemusí to byť chyba, za nás je to skôr uh, teda chyba toho prispôsobenia, ak chceme byť viditeľní na takéto typy vyhľadávaní, tak je lepšie teda prísť s ponukou konkrétneho, možno detského životného poistenia, ak je, ak je v tom portfóliu. Ak s tým nechceme prísť, tak možno tu sa nezobrazujeme v tom prípade vôbec a možno ten rozpočet vieme alokovať na uh, iné. Iné aktivity alebo iné typy reklam. To je druhá ukážka, nedej sa to iba pri detskom životnom poistení, druhá ukážka pre úrazové, teda poistenie, kde kolonáde uh, viac-menej ako jediná uh, naozaj poukazuje v tomto prípade na. Uh, úrazové poistenie alebo na nejaký kontext súvisiaci s úrazmi. Čiže opäť zvyšné reklamy nie sú veľmi relevantné a posledná ukážka je pre rizikové poistenie. Tu vidíme teda, že reklamy nie sú, bolo ich veľmi, veľmi málo, ťažko aj ich bolo nájsť naozaj reálne vo vyhľadávaní. A čo je tu zaujímavé, pokiaľ... Uh, niekto si všimol alebo zapamätal, kde napríklad NN Slovensko sa vyskytovalo v tom rebríčku, keď sme sa rozprávali o možno teda nejakej tej organickej návštevnosti alebo potenciálnej návštevnosti, tak uh, bolo to skôr uh, v dolnej časti toho grafu, čiže získava jej menej tu napríklad uh, získava priestor už aj v tom organickom vy, uh, vyhľadávaní. Ale samozrejme, tie reklamy tam možno chýbajú uh, pre tie spoločnosti, pre ktoré uh, rizikové poistenie môže byť uh, zaujímavé alebo prioritné. Tak, uh, pozreli sme sa alebo snažili sme sa identifikovať aj to, čo môže ľudí presvedčiť kliknúť na tú reklamu práve tu, uh, tej, ktorej spoločnosti alebo poisťovne. Snažili sme sa zanalizovať teda niečo, na čo tá reklama tlačí. Nazvali sme to ako emocionálne aspekty, tých emocionálnych aspektov môže byť niekoľko. Tu vidíme najčastejšie sa prizvukuje nejaká pohodlnosť alebo jednoduchosť zriadenia alebo založenia toho poistenia, dostupnosť toho poistenia, finančná zručnosť. Uh, apel možno na to, aby niekto uh, z toho ušetril a tak ďalej. Čiže uh, tu je prehľad tých základných aspektov, aby sme si to vedeli lepšie predstaviť. Máme tu zo pár ukážok. Je tu uh, napríklad apel na ochranu uh, rodiny, čiže napríklad Allianz uh, hneď v reklame vyzdvihuje, aby aby ten, kto vyhľadáva, zabezpečil nielen seba, ale aj teda uh, blízkych. Potom je tu ukážka na cenovú dostupnosť, čiže tá sa týka vyslovenie nejakých sum, kde máme ukážku pre colnejt, transparentnosť alebo nejaká zrozumiteľnosť celého toho poistenia. Je ďalšia ukážka a pohodlnosť zriadenia možno online, kedykoľvek a tak ďalej. Čiže toto sú tie emocionálne aspekty, čo s nimi sa dá robiť alebo o čom svedčia. Oni svedčia najviac o tom, ako tie jednotlivé reklamy alebo ako jednotlivé spoločnosti k tým reklamám a k tomuto kanálu pristupujú. Čiže čím viac sa nachádzame vľavo na tomto grafe, kde opäť dominuje tie najväčšie spoločnosti, tak tým možno aj prepracovanejšie tie reklamy sú, umožňuje to... Uh, aj tomu systému, ale aj uh, teda spoločnosti alebo marketerom testovať rôzne teda formy tej komunikácie, to, čo funguje lepšie, horšie a tak ďalej. Čiže uh, existuje tu príležitosť najmä pre, teda pre tie typy webov, ktoré sa nachádzajú uh, v pravej časti grafu, ak sa chcú zobrazovať uh, na niektoré vyhľadávania a dávajú, chcú si dať viacej záležať, je možné teda sa stážiť zapojiť možno viac nejakých uhlov pohľadu, ktoré potom aj systém už sám môže rozlišovať a uprednostňovať tie najefektívnejšie. Čo sa dá z tohto celého vziať? Za nás je to najmä informácia o tom, že intenzívne sa reklamám vo vyhľadávaní venujú štyri poisťovne, ktoré sme videli v úvode a nie je až také náročné dostať sa tam ako piatá. Ako spoločnosť. Takže to je príležitosť pre vás. No a prechádzame do štvrtej časti a to je, tá sa venuje teda tomu, ako môžeme ďalej zvyšovať dopyt po životnom poistení, pretože doteraz sme sa pohybovali na Google, to znamená, že ten dopyt ľudia sami um, preukážu tým, že nejaké teda tie výrazy vyhľadávajú, ale pokiaľ o tom uh, ešte napríklad nerozmýšľajú alebo nemajú uh, nejakú pohnutku ich aktívne vyhľadávať, tak ten dopyt potrebujeme uh, niekedy zvýšiť. U nás najčastejšie sa teda v tom momente presúvame na sociálne siete a preto si teda teraz ukážeme, uh, kto ako intenzívne uh, robí reklamu aj na sociálnych sieťach. Ak by ste čakali, že opäť štyri, možno najväčšie poisťovne, alebo teda tie, ktoré dominovali doteraz, sa uh, budú uchádzať na, alebo budú na rovnakých miestach aj na sociálnych sieťach, tak tomu tak nie je. Uh, tu vyslovene do popredia sa dostávajú iné typy webov, je tu ešte aj dokonca uh, sprostredkovateľ Tomáš Maga, tu For Life Direct a Simple a Simplá, novšia poisťovňa. Čiže tieto uh, toto sú ukážky troch najviditeľnejších reklám na sociálnych sieťach. Uh, myslím, že v priebehu triapol. Uh, mesiaca. Tuto vidíme v číslach, vidíme názvy uh, facebookových stránok jednotlivých teda poisťovní alebo sprostredkovateľov alebo porovnávačov, čiže videli sme ukážky troch reklám, ktoré najčastejšie ľudia alebo majú naj, najväčší zásah uh, spomedzi všetkých týchto troch, uh, týchto troch stránok a Prejdeme na ďalšiu časť a to je to, že my sme sa pozerali aj na to, ako, ako sú tie reklamy cielené alebo, alebo uh, prispôsobené, pri, ako je ich obsah prispôsobený nejakým iným faktorom. Čiže pozerali sme sa na to, uh, ako sa pracuje napríklad s vekom. Tu vidíme v tabulke základný prehľad, e, nie možno veľmi intuitívny, takže vysvetlím, e, jeden riadok znamená jednu reklamu jednej konkrétnej poisťovni a vekové cieľenie reklam od do. Čo z tohto vyplýva? E, niektoré poisťovne, ale teda týkalo by sa to aj sprostredkovateľov, ale teraz ukazujeme iba, iba poisťovne, cieľia reklamu na od 18 do 65 rokov. Nie je to veľmi optimálne, jednak kvôli tomu, že pravdepodobne 20-roční ľudia nebudú reagovať na rovnaké vzdelenie podobne ako 60-roční, tak granularita toho cieľania by z nášho pohľadu mala byť podstatne menšia po nejakých iných úsekoch. Tu vidíme nejakú ukážku toho, kedy sa to možno nie úplne podarilo. Reklamy, ktoré sú ukazované aj 18-ročným ľuďom, komunikácia na súťaž alebo získanie tlakomeru pre 18-ročných ľudí alebo nejaké a, poistenie, ktoré chráni nielen teda ich, ale aj ich a, deti. Opäť sa bavíme o 18-ročných ľuďoch, čiže nie vždy to je v tom prípade nejakým spôsobom vydarené. Lepšie ukážky a, nejakého zacielenia reklam a, pre starších ľudí. Tu už tlakomer asi predpokladáme, že začína byť relevantnejší. Uh, alebo reklama, ktorá vyslovene uh, kategorizuje sa na ľudí do istého vekového rozpätia. Čiže dá sa s tým pracovať, tie rozpetia uh, nie sú vhodné uh, nikdy možno ani v tom ponímaní, že 30 až 65, možno je lepšie naozaj sa zamyslieť nad nejakými uh, menšími rozsahmi a, to, a nad tým, čo sa dá v tej komunikácii prispôsobiť týmto cieľovým skupinám. Potom sme sa pozreli aj na to, ako sú teda tieto reklamy zobrazované mužom alebo ženám. Výsledok je ten, že teda nikto, uh, okrem jedného sprostredkovateľa z Facebookovou stránkou Financie v pohode, uh, nikto iný neodlišuje uh, v tom technickom nastavení reklam, to, komu sa tie reklamy zobrazujú, čiže či ide o ženy alebo o mužov, určite si vieme viacerý predstaviť, ako sa komunikácia ženám alebo mužom dá prispôsobiť e, každé to pohľavy alebo e, každý proste môže mať iné e, predpoklady, čo ho pravdepodobne môže na tom poistení e, zaujať alebo riešiť teda, e, to zo svojho uhla pohľadu, čiže je tu ušla príležitosť opäť možno v tom, ako sa dajú prispôsobiť. A zároveň a posledný, tretí bod je, že z nášho pohľadu existujú zásadné predpoklady toho, že ľudia z rôznych regiónov, čiže napríklad Bratislavský alebo možno Košický kraj, môžu reagovať odlišne. Nemusí sa to vždy týkať samozrejme iba regiónov, môže sa to týkať väčších versus menších miest, až možno nejakých napríklad dedín, že budú reagovať odlišne a tu je opäť vidieť, ako poisťovne po väčšine teda podceňujú napríklad aj geografické a, cieľanie. Na rozdiel od sprostredkovateľov, ktorí už keď ako tou reklamu majú zapnutú, tak väčšina z nich teda obmedzuje to cieľanie neperkvapivo na tú svoju konkrétnu oblasť, ale je to možno niekedy lepšie ako, ako cieliť celé Slovensko, pretože prichádzame o možnosť nejakého škálovania. Tak, čiže tuto to vidíme. Uh, za nás teda to, čo si môžeme odniesť, je, že prispôsobením komunikácie, základným teda tým demografickým uh, údajom, môžeme zvýšiť pravdepodobnosť toho, že tých ľudí uh, zaujímame, vieme prispôsobiť tú komunikáciu a zvyšovať šancu, že naozaj niekto s nami, uh, alebo bude reagovať na našu ponuku. No a teraz zase na chvíľku ja, uh, aby som zmenil hlas, aby sme vás troška zase prebudili, aj keď teda zdá sa, že sledujete, pretože neodchádzate. Ďakujeme napriek menším technickým problémom, ktoré sa snažíme kryť, ako to len ide, ale je to frustrujúce miestami. Čiže ja som chcel ešte k tejto oblasti doplniť, že to, že tí finanční sprostredkovateľia cieľia na tie konkrétne regióny, to je samozrejme dáva zmysel, pretože väčšinou majú nejaký v úvozovkách rajón, v ktorom pôsobia, ale pri tých poisťovniach by dávalo zmysel nie že vybrať si nejaké regióny, na ktoré cieliť, ale si tú komunikáciu upraviť pre jednotlivé alebo si to vlastne rozdelenie reklamy na nejaké regióny umožňuje zmeniť investíciu do konkrétnych, čiže viacej sa sústrediť možno že na väčšie mesta alebo naopak, alebo možno že viacej sa sústrediť na regióny okolo nejakého priemyslu alebo okolo jadrových elektrární a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže my samozrejme nechceme povedať, že to nastavenie celenia reklamy na celé Slovensko je nesprávne, akurát nevyužíva tým ten inzerent, čiže v tomto prípade poisťovňa celý potenciál v tom, že vlastne vie jednak meniť komunikáciu, meniť výšku investície do jednotlivých častí a podobne. Takže to a poďme sa pozrieť zo pár ukážok, ako, k tomu prístupujeme v Basta Digital. Toto konkrétne nie je zo sveta poisťovne, ale je to ukážka reklamných formátov, ktoré sme používali pre Spartan Race, čo je vlastne typ pretekov trochu extrémnych, možno miestami. No a tam sme testovali a robíme to pri väčšine klientov, kde to dáva zmysel inú komunikáciu na mužov, inú komunikáciu na ženy a tá komunikácia nebola len vo vizuáli, ktorý bol použitý a to, že fotka ženy muža, ale aj v oslovení, čiže v jednom prípade si pripravená na ďalšiu výzvu, v druhom prípade napravo si pripravený na ďalšiu výzvu. Čiže vieme aj prispôsobiť slovník aj, aj iné veci. Takže je to určite rozumné, Také, taká perlička. Nakoniec sa ukázalo, že hoci my sme ženám ukazovali ženy a mužom ukazovali mužov v reklamách, tak sa ukázalo, že keď sme testovali, že na mužov lepšie fungovalo, keď sme im ukazovali nie mužov, ale ženy vlastne. Čiže, ale toto to viete zistiť len vďaka tomu, že tú kampaň vlastne rozsegmentujete. Takže uh, príležitosť tam určite je. A bolo to vidno aj v tých uh, slidoch predtým na reklamách vo vyhľadávaní, že vlastne... Um, keď sme uvažovali nad tým, že čo vám vlastne povieme v súvislosti s tými reklamami, tak skôr z toho vychádzalo to, že až tak veľmi tie reklamy v online, či už sú to sociálne siete alebo vyhľadávanie, tie poisťovne nemajú až tak veľmi premakané a segmentované, že je tam čo vylepšovať. To z toho vyplýva a rozmenené to je nádrobné v tých slajdoch. A tu je ukážka toho, ako môže vyzerať rozdielná efektivita, naprieč Slovenskom v rôznych re regiónoch. Toto konkrétne sú kraje a z tých všetkých stĺpcov sa stačí pozrieť na ten posledný a to je vlastne cena za konverziu, kde v Bratislave je polovičná oproti Trnave a, a, a podobne. Čiže je tam čo robiť a už keď to vidíme takto, tak si to predstavte potom na, na tej škále, že keď už povedzme, že. Reklama sa ukazuje ako neefektívna, tak ľahko sa dá zistiť, že ktoré regióny spôsobujú tú neefektivitu a možno, že ktoré treba vypnúť alebo, alebo o nejakým spôsobom optimalizovať. Takže to je zase k tej geografickej, geografickému, no dneska nám všetkým nejako slova chýbajú, geografickému rozdeleniu kampane. No a tu je ukážka zo stratégie pre... Fido. Fido je predajca dojčenského tovaru, ale toto nie je ukážka reálnej stratégie, ale iba ukážka stratégie stendra. No a je to ukážka toho, ako sa dá zase reklama segmentovať podľa, nie ani veku, ani podľa geografie, ale skôr podľa toho, v akej fáze ten človek, ktorého ukazujeme reklamu, sa nachádza, čiže či je už fakt pred tým, ako si to poistenie napríklad uzavrie, alebo je ešte len uvažuje, ešte len, alebo ešte možno nezačal uvažovať, ale možno, že splňa nejaké charakteristiky. Čiže tu je presne ukážka, ako sa dá pri reklamách na sociálnych sieťach si rozsegmentovať reklamy na nejaký vrch lievika, to znamená, to tí, čo, čo, ešte buď uvažujú, alebo ešte nezačali stred lievika a spodná časť lievika, čiže to sú tí, čo nakupujú, ako všeli, ako to dokáže byť segmentované a, a tým zvýšená šanca, že vlastne taká kampaň bude fungovať. Takže za mňa toľko zase k tejto časti a odozdávam slovo. Katke. Áno, ďakujem. Ďalej teda prejdeme, prešli sme si už um, vekové rozdelenia, geografické aj pohlavie. môžeme si teraz pozrieť ešte, ako ďalším spôsobom sa dá uvažovať. Určite je to aj vy ako poisťovne viete o svojich potenciálnych zákazníkoch alebo aj zákazníkoch. Sú určité životné udalosti v vašom živote alebo v živote vašich zákazníkov, ktoré môžu ovplyvniť to ich rozhodovanie, ktoré môže byť práve tým momentom, že môžu začať uvažovať alebo viete im ukázať tú myšlienku dôležitosti životného poistenia práve v nejakom zlomovom vode. Je to napríklad narodenie dieťaťa, to asi je prvá, prvá udalosť, ktorá, ktorá, každému napadne. Buď samotné dieťa je potrebné poistiť, alebo rodič si uvedomí hodnotu svojho života, alebo už je zodpovedný za niekoho ďalšieho a preto potrebuje nejakým spôsobom sa lepšie poistiť v tom svojom živote, práve napríklad životným poistením. Sú tu ďalšie možnosti, ktorými by ste sa mohli zapodievať, čiže už aj tá svadba, opäť zodpovednosť za nejakého druhého človeka, nové bývanie. Nové Bývanie častokrát si poviete, že je vhodné riešiť ohľadom na životné, no nie životné ale poistenie majetku, a pretože bavíme sa o nejakom byte, ale taktiež potrebujete vykryť hypotéku a, a tiež môžu sa stať rôzne životné udalosti, kvôli ktorým by ste nevedeli splácať tú hypotéku nového bývania, čo vám taktiež vie pomôcť životné poistenie rôzne zdravotné problémy a tak ďalej. Pri úraze by som sa rada zastavila, lebo to je presne taký pekný príklad. Nedávno sa nám stalo zemetrasenie na východe, kedy po tejto udalosti sa všetci začali zaujímať o poistenie majetku. A úraz je podľa mňa veľmi podobný príklad že udalosti, ktorá, po ktorej začne človek Zvažovať aj životné poistenie, pretože si uvedomí, aké náklady mu začnú vznikať a respektíve aké príjmy mu začnú unikať. A to vie pokryť práve životné poistenie. Čiže úraz je naozaj taký, taký dobrý bod, taký point v živote, kedy uh, je možné toho potenciálneho poistenca podchytiť a začať mu komunikovať, čo ponúkate. Okrem všetkých týchto životných udalostí určite sa musíme pozerať aj na nejakú bonitu uh, nášho potenciálneho zákazníka. Nie, nie, každý by, uh, nie každý s úrazom rovno bude vhodným uh, prospektom na, na nejaké životné poistenie. Uh, taktiež je to vzdelanie a lokalita, čo, čo sme sa o lokalite rozprávali. Vzdelanie taktiež určite uh, máte už svoje nejaké case studies uh, v poistení, že vidíte, na koho to funguje, na koho nie. Môžeme si ukázať nejaké... Uh, ukážky týchto životných udalostí, kde už aj komunikujete alebo kde aj vidíme priestor, že ešte je možné pridať svoju komunikáciu uh, a byť konkurencieschopný na, na tieto témy. Čo sa týka narodenia dieťaťa, v poslednom roku sa narodilo viac ako 50 tisíc detí. Zaceliť vieme na publikum, ktoré je vo veľkosti 80 tisíc ľudí, čiže ľudia, ktorí sa stali rodičmi alebo sú teda rodičmi malých detí. A na nich teda môžete vymýšľať práve reklamy, ktoré súvisia s ich aktuálnym, aktuálnou životnou situáciou, stali sa rodičmi, majú malé dieťa, môžete im ponúknuť uh, životné poistenie pre dieťa, takisto aj pre nich samotných. Uh, dobrá ukážka je aj uh, offlineovej reklamy, ktorú má práve MetLife. Uh, snažia sa takisto poukázať na túto tému v súvislosti so svojím poistením. alebo môžeme pozrieť aj nejakého sprostredkovateľa, tuto Erika Celuchová tiež poukazuje na tento moment, ktorý je dôležitý pri rozhodovaní, či vôbec nejaké životné poistenie zakladať a ak tak kde. Čiže už e, ukázala im tú možnosť práve pre generály. Ja by som ťa doplnil, Katka, že aby, to, aby som to zdôraznil, že čo hovoríme tým, že zacieliť sa dá. A tým hovoríme, že vlastne ten reklamný systém, konkrétne Meta Ads v tomto prípade, kde, ktorý zobrazuje reklamu na Facebooku a Instagrame, umožňuje vlastne cieľi na ľudí, ktorým sa narodilo dieťa. Dokonca sú tam aj také detaily, že v akom veku má dieťa, čiže aj potom na ľudí, ktorí majú staršie deti, ale nie na všetky životné udalosti sa dá zacieliť. To znamená, že to tu nie je náhodne tá veta, ale naopak, aby ste videli, že je to možné. Čiže keby ste si vy, teraz rozmýšľali nad tým, že aké kampane spustíte v ďalšom roku alebo ešte do konca roka, tak toto je jedna z tých možností. Len ukazujeme vlastne, že čo sa zacieliť na tom Meta Ads, čiže Facebook, Instagram dá. Nie všetky sa dajú a tieto sa dajú, takže je to určite, že vhodné aj pre rozmýšľanie nad nejakými kampaniami. Mm -hmm. Takže môžeme podať aj na niekoho mimo segmentu, práve Martinus uh, veľmi jasne komunikuje na koho cieľi a cieľi na ľudí, ktorým sa narodilo dieťa, je to priamo prvé väčšie, čiže ani sa nehanbia uh, poukázať na to, že um, zacílili naozaj na ľudí, ktorý, ktorým sa narodilo dieťa, čiže nie sú to len také všeobecné reklamy, že áno, my, my vieme, že sa vám narodilo dieťa, ale nechceme vám to v tej reklame povedať, že jednoducho môžete to uh, priamo komunikovať. Čo sa týka toho nového bývania, obsahu na tému nového bývania obsiahlo viacero z vás ako poisťovní, avšak samozrejme logicky tlačíte hlavne tému poistenia majetku. My tu vidíme práve priestor aj na tlačenie komunikácie ohľadom životného poistenia. Tu tiež môžeme povedať, aké máme informácie, kúpilo sa približne 118 tisíc nehnuteľností za posledný rok, zacieliť sa dá na to 560 tisíc tisíc plus ľudí. Čiže áno, opäť máme takéto cieľanie, ktoré je možné na sociálnych sieťach a nemusíte ho používať len na poistenie majetku, ale taktiež aj na životné poistenie. Uh, moje poistenie má napríklad tak, takýto spôsob reklamy. Uh, opäť je to ale na domácnosť, nie je to na životné poistenie. Práve tu vidíme ten priestor skúsiť uh, aj životné poistenie potlačiť na túto cieľovú skupinu. Ďalším dobrým bodom vidíme zmenu práce, kedy sa môžeme zamyslieť, keď už ideme napríklad do rizikovejšej práce a podobne. Prácu zmenilo 140 tisíc ľudí, zacieliť vieme 300 plus, čiže opäť máme, máme tu možnosti, nie je to úplne super presné, ale myslím, určite to bude presnejšie ako to, čo vidíme teraz aktuálne, čo sa deje na sociálnych sieťach. Ďalej máme začiatok podnikania, čo je tiež moment, kedy môžete zvažovať práve aj životné poistenie, dá sa na to komunikovať. Toto Terezia Danková to takisto urobila, kde sa snaží poskytnúť možnosť poistenia profi extra. Vzniklo 20 tisíc firiem a podnikov, za sa na to dá 12 tisíc ľudí, čiže aj keby ste si mohli povedať, že B2B nemá zmysel na sociálnych sieťach, pod každou firmou robia ľudia, ľudia majú sociálne siete, takže príležitosť určite je. Rizikový šport alebo priamo už úraz, keď sa stane, ako som hovorila v úvode tejto kapitolky, je to výborná príležitosť, lebo práve vtedy si človek uvedomí krehkosť svojho života a svojho zdravia a je dôležité riešiť aj túto tému a je dobre vtedy sa im pripomenúť, že poskytujete tento druh krytia. Hospitalizovaných ľudí z dôvodu úrazu bolo 65 tisíc, cieľi sa dá viac ako milión, čiže opäť trošku širšie cieľanie, ale je tu k dispozícii. Uh, Simona Brijová, práve jedna z prostredkovateľka z generáli, uh, veľmi pekne napísala priamo svoju skúsenosť stal sa jej úraz, vie ho riešiť, má to preplatené, je spokojná a dúfa, že aj jej budúci zákazníci budú tiež spokojní. No a ukážeme vám aj, ako to robíme v Basta Digital. Môžeš ísť rovno na ďalší slide. A to je ukážka z toho, ako my konkrétne životné udalosti, alebo v tomto prípade ich voláme životné momenty, využívame vlastne pri tvorbe obsahu aj teda plánovaní obsahu pre Tatrabanku, pre projekt Životné momenty, kde vlastne celý tento portál vznikol práve za účelom, aby banka vlastne mohla využívať rôzne životné etapy, ktoré sa aspoň trochu týkajú financií, vlastne na nejakú komunikáciu alebo marketing a kampane, to znamená, že inak sme prekvapivo zistili, že tých životných momentov, ktoré sa týkajú peňazí je strašne veľa, takmer všetky. Čiže riešime tam od narodenia dieťaťa až po rozvod, od smrť blízkeho, sťahovanie, a neviem čo všetko, kupa auta a tak ďalej, všeli čo možné, čo súvisí s cestovanie a tak ďalej. Čiže no a takáto komunikácia, vynišlame tam teda jednak témy, ale potom aj konkrétne kúsky obsahu, ktoré vznikajú a banke umožňuje vlastne aj sa umiestňovať v organickom vyhľadávaní Google na tieto vyhľadávania, ktoré dovtedy cieľiť banka nemohla, lebo na produktových podstránkach nemôžete tam proste riešiť takéto veci, ale umožňuje to banke sa renkovať v organike, ale jednak to promovať potom aj v kampaniach na sociálnych sieťach, alebo vnútri internet bankingu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže spájať sa s týmito témami a potom ich využívať pre zvyšovanie počtu proste zákazníkov, ktorí keď sa na ten obsah dostanú, obsah sa snažíme, aby bol najlepší na slovenskom trhu. Dôkazom je aj to, že na väčšinu tém, ktoré sme pre životné momenty pripravovali alebo ich nejakým spôsobom optimalizovali, tak sa banka umiestňuje na prvom mieste v Google alebo na veľmi vysokom mieste. No a potom umožňuje vlastne získavať v konečnom dôsledku aj nových zákazníkov. No a keď ďalší po obsah je podceňovaný a mohol by byť využitý v komunikácii? Už trošku zrychlenie prebehneme, pretože pomaly sme už naplnili čas. A chcem ešte upozorniť, pridali sme do chatu link na slajdo, kde sa nás môžete pýtať otázky. Ešte na konci určite chceme aj dať priestor na zodpovedanie otázok. Určite to využite. Čo sa týka obsahu, ktorý je podceňovaný, alebo všimli sme si, že poisťovne sa mu až tak nevenujú a venujú sa mu buď nikto, alebo porovnávače a podobne, je kľúčové slovo porovnanie životných poistení. Toto kľúčové slovo sa vyhľadáva 430 krát mesačne, čiže naozaj nie je zanedbateľné. A poisťovne sa veľmi nerenkujú, alebo teda ani na ňo nemajú vytvorený obsah a to spôsobilo, že prvá poisťovňa sa nachádza až na 17. pozícii. Pred ňou sú všetci možní sprostredkovateľia, porovnávače a podobne. A možno si poviete, že ani nemáte aký kus obsahu ponúknuť. Za nás určite dáva zmysel porovnať minimálne produkty medzi sebou, ktoré ponúkate a to ponúknuť ako tento obsah porovnania životných poistení. A druhý dôležitý uh, bod aktivity, ktorý, ktorý považujeme, je pozrieť sa na prvé výsledky vo vyhľadávaní, ako je napríklad Ekofinancie SK, ktoré porovnávajú tieto všetky jednotlivé poisťovne, snažiť sa dostať čo najvyššie v rámci tejto stránky, svoju poisťovňu čo najvyššie a taktiež udržiavať tieto informácie aktuálne, čiže dať vedieť tomuto portálu, že sa niečo zmenilo vo vašom poistení, že tam máte nejakú ďalšiu výhodu a podobne, lebo naozaj tieto stránky budú výrazne navštevované a keď vy tam máte neaktuálne informácie, tak tie sa dozvedia vaši potenciálni zákazníci. Potom sú veľmi dobré kusy obsahov, ktoré možno nie sú hľadané, ale určite je dobré ich podporiť či už vnútorne, čiže na svojej web stránke, alebo ich dávať do sveta pomocou sociálnych sietí. Je napríklad, ako funguje životné poistenie, naozaj polopatisticky vysvetliť, na čo je to dobré, čo z toho môžem získať, prečo to má zmysel. Časté chyby pri životnom poistení, ako sú to ľudia zakladajú a nie je to vhodné, potom sú frustrovaní, že platili celé roky nejakú poistku a vlastne im nekryla to, čo si mysleli, že by im kryť mala. A toto je ešte veľmi zaujímavý kus obsahu, ktorý sme si všimli na stránke Tomáša Magu, ako správne nastaviť životné poistenie. Urobil k tomu e-book, ktorý musíte mu dať e-mailovú schránku na to, aby e-mailovú adresu na to, aby ste tento e-book dostali od neho, čiže on rovno dostane kontakt na vás a vy za to dostanete e nejaký návod, ako správne nastaviť toto životné poistenie. Keď to dokáže Tomáš Maga, určite to dokáže aj kvalitne spracovať poistenia, my sme názoru, že určite ešte kvalitnejšie a môžete mať veľmi kvalitný kus obsahu, vďaka ktorému získate e-mailové adresy, ktorým sa môžete následne ozvať. Čiže čo z tohto vyplýva, vytvárajte kvalitný informačný obsah, ktorý pomôže zákazníkovi v rozhodovaní. Nielen, že dostane potrebné informácie, ale aj v ich očiach budete ako ten správny partner pre prípadnú budúcu spoluprácu. Potom uh, niečo, čo by ste povedali, že možno nie je podstatné, ale tiež dokáže ovplyvniť uh, zákaznícky užívateľský zážitok. Uh, napríklad na kľúčové slovo, ako zrušiť poistenie, životné poistenie. Je dobré mať spracovaný aj po organickej stránke uh, tú svoju webovú stránku. Uh, pretože ak aj tuto bude nejaký problém, prípadne povedzme, že môj blízky uh, odišiel z tohto sveta a potrebujem to vyriešiť a neviem sa k tým informáciám dostať, môže ma to odradiť od nejakej ďalšej spolupráce s touto poisťovňou. Táto téma je naozaj uh, slabo m, riešená na jednotlivých web stránkach. Uh, používateľ alebo teda človek, ktorý prišiel o niekoho blízkeho, potrebuje tieto informácie, potrebuje riešiť. Uh, ako um, vyriešiť všetky náležitosti ohľadom smrti a jednou z, je, z nich je aj životné poistenie. A myslíme si, že toto je naozaj dobrý obsah, ktorý je fajn, uh, aby ste mali spracovaný na svojich web stránkach, aby človek mohol hladko prejsť um, pri takejto ťažkej životnej udalosti týmto procesom, tak tiež uh, budete v ich očiach uh, lepším partnerom do budúcna. No a ako je jednoduché získať životné poistenie? Pozrime si, Uh, jednu matematiku, ľahkú matematiku, ako už povedala SISA, 17 tisíc vyhľadávaní mesačne máme na ohľadom životného poistenia a všetkých uh, kategórií okolo. Keby ste boli na prvej stránke na všetkých tieto výrazy, získate 4250 návštev, čiže dostanete obrovské kvantum návštevnosti. Keby sme si povedali, že z týchto 4000 návštev 1% budú už naše lídy tak dostaneme 42 dopytov. Ak túto konverznú mieru navýšime na 2,5%, už máme 106 dopytov. A keby pri 5%, tak 212. Čiže naozaj no, matematika hovorí jasne, čím budeme mať vyššiu túto konverznú mieru, tým môžeme získať oveľa viac lídov, z ktorých už môžu byť naši poistenci. Keď si pozrieme, čo sa hľadá z týchto výrazov, 30% výrazov obsahuje slovo kalkovačka. Teraz sa dostávame práve k tej téme, ktorá asi nie je úplne atraktívna, lebo veríme, že je veľmi náročná na spracovanie. A naozaj potrebujete vidieť aj zdravotnú kartu, záznamu a tak ďalej. Nie je to také jednoduché, ale zase na druhú stranu, keď sa pozriete aktuálne na konkurenčnosť, ak to nejakým spôsobom vyriešite na indikatívnej úrovni, budete konkurenčne výrazne ďalej, ako, ako sú ostatní, ostatné poisťovne. Uh, pozdravíme si jednotlivé kalkulačky uh, našich poisťovní, ktoré máme na Slovensku. Uh, ukážeme si možno mierne chyby alebo priestor na zlepšenie. Máme poisťovňu, ktorá rovno ponúka iba nájsť si svoju pobočku, ktorú máte najbližšie. Žiadna možnosť vyplniť si kontaktný formulár, aby ste už získali kontakt na toho používateľa, iba tá možnosť, aby išiel sa pozrieť priamo na pobočku. Ďalší príklad je taký, že vôbec ani neponúkajú ani kontaktný formulár, ani tú pobočku. Čiže naozaj túto dostaneme iba informácie uh, ohľadom poistenia, nejaké základné a viac už s ním nepracuje. Ďalší lepší spôsob je, že majú aspoň nejaký typ kontaktného formuláru, ale taktiež používateľ sa absolútne nič nedozvedel, uh, môže zanechať kontakt a dúfať, že sa mu niekto ozve. Čiže určite po naučení ponúknite odkaz na špecifický kontaktný formulár, nech obsahuje viac informácií a aby aj ten používateľ mal viac informácií o danom produkte. Poistenie je možné uzavrieť iba cez aplikáciu, bol ďalší príklad, nebolo možné skúsiť si naklikať toto poistenie cez webovú stránku umožníte aspoň ten indikatívny výpočet sumy poistenia. Rozumieme, že nie vždy to bude presné a môže to pár potenciálnych poistencov nahnevať, keď nakoniec sa dostanú k úplne iným číslam, ale pre nejakú predstavu to určite pomôže aj v tom vzťahu zákazník versus poistenia. No a ďalšiu chybu, ktorú vidíme, je, ak údaje sa nachádzajú až v poslednom kroku, pretože každým ďalším krokom používateľov ubúda z toho, aby dokončili tento proces, pretože už ich to omrzí alebo akorát im do toho niečo skočí a tak ďalej. A keď necháte ten kontaktný formulár až na posledný krok, tak používateľ ani nemá motiváciu, aby to vyplňal a tým pádom strácete vzácne kontakty. Čiže získavajte kontaktné údaje, alebo teda po našom voláme to lídy, už na začiatku tohto procesu. A uh, nevnúcujte iba jeden spôsob uzatvorenia poistenia, ale aby tam bola tá možnosť výberu. No a iba pár slov o tom, ako k tomuto pristupujeme Basta Digital. My pri každej kampani, ktorú riešime, tak rutinne riešime aj to, ako vyzerá vlastne tá landing stránka, alebo pristávacia stránka, alebo vstupná stránka na ktorú človek príde cez nejakú reklamnú kampaň. A môžeme ísť na ďalší slajd a mm, máme tu ukážku o tom, ako sme to robili pre, v kampani pre OMV. Je to zámerne odzumované, nie, že by to nebolo dôležité, čo tam je napísané, ale aj takto vidíme vlastne, že pôvodná stránka bola čisto textová, tá stránka, ktorú sme a, ako sme ju vlastne prerobili pri nejakej konkrétnej kampanii, tak obsahovala benefity, obsahovala niekoľko rôznych možností vlastne kontaktovania alebo vyjadrenia záujmu o kartu OMV Card, čiže to bola palivová karta. No a na ďalšom slide uvidíme aj, že ako takéto niečo môže urobiť efekt, že to nie je vlastne iba nejaká kozmetická úprava a s, s otáznou efektivitou, ale nám to vlastne umožnilo skokovo, čiže nie, že nejak postupne sa to zlepšovalo, skokovo stúpla miera konverzie, čiže priepustnosť tej stránky. Zrazu sme mali z jednej konverzie dve, alebo zo 100 konverzií 200, čiže raz toľko vlastne bola efektivita získavania nejakých lídov, čiže vôbec to nie je nejaká kozmetická úprava malo by to byť vlastne rutina pri akýchkoľvek digitálnych aktivitách, pretože to jednoducho v tom digitále je možné robiť, ide to, tak to aj odporúčame. No, sme na konci. A ako som vravel, mali sme nejaké technické problémy, aj to je dôvod, prečo trošku sme to pretiahli, lebo sme na niektoré veci nám dlhšie trvali, ako sme mysleli. A bohužiaľ sme vám nemohli ani ukázať to slajdo, mali sme pre vás pripravené nejaké otázky, ale čo chcem povedať, snažili sme sa ukázať a najväčšie príležitosti v digitále, čo si sme našli pre poisťovne, pre konkrétny produkt, životné poistenie. Týkali sa rôznych oblastí, organické vyhľadávanie, obsah na webe, platené reklamy až po nejaký vzhľad a UX landing stránok. Pokiaľ by ste chceli vidieť tie dáta vyslovene pre vašu značku, teda nie, neporovnávať sa tam s 20 ďalšími webmi a značkami, ale vidieť tie vlastné dáta, vlastný potenciál, neváhajte, ozvite sa nám. Rádi vám to prídeme odprezentovať aj v námieru s dátami pre vás. Kontaktné údaje budú v prezentácii na konci a tým, ktorý pracoval na tomto audite príležitosti pre životné poistenie, tak je na ďalšom slajde a je to zložení dvoch mojich kolegyň, ktoré ste tu videli, čiže Silvia Balejčíková a Katarína Duníková a s nimi ešte náš hlavný konzultant Daniel Duriš, čiže títo traja to majú na svedomí. No a ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Pošleme vám aj prezentáciu, aj záznam Otázky do slajdo žiadne neprišli, ani sa nečudujem, ale lebo sme vám nemohli ukazovať ten super QR kód, aby ste sa tam mohli uh, prihlásiť. Uh, takže ďakujem pekne a v prípade, že by ste mali záujem to odprezentovať u vás, možno, že aby to videl celý váš tým, tieto údaje, aby ste im to vytmavili, že ako uh, treba na niečom začať viacej makať alebo niečo podobné, radi prídeme vám to odprezentovať aj takto kľudne v trojici, a neváhajte nás kontaktovať. Ďakujeme pekne za pozornosť, väčšina z vás tu vydržala. Tešili sme sa, že ste sa prihlásili aj naozaj zo všetkých relevantných poisťovní, snad ste tu boli zúčastnení alebo minimálne dostanete záznam. Takže ďakujeme pekne a majte sa. Dovidenia. Majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia.